No, ide Marečka. Výborne. Marekové ultralíže. Dohodnuté. Čo je? Celý? Som nezvládol. Tu ešte zabrzí a tam mi palica pred lížu. Som preletel. Ja som mal veľmi záber. Som sa zafrajeť, ja skokal z toho moc pichu, ale nevydal. Na ktorú ani dol? To prešie dobre, ale skôr dobre rozbehol.